hlasy obchádzaných, čo skladajú dosky a čakajú na roztopenie ľadu v boxoch, počuť až z vedľajších ulic. V zarastenom vnútrobloku Justičnej ulice, kde sme žili medzi 8. a 12. najnižšiu vetvu zaťažuje ruženec. Je ako husenica na vlase, vyťahnutá riečna riasa. V zápätí stratený predmet vidím na novo. Ťahajú sa totiž s vetvou navzájom. Veselé Vianoce! Ak by ste mali chuť sa k textom ešte vrátiť, sú tu na stole a ďakujeme festivalu Real Shit. Užite si zvyšok programu. Ďakujeme. Ale videl, ako o miesto ďalej sedí Rakúsko-Uhorsko a videl sa hrozne trápne. Tak akože vymyslel taký plán, že zobral iPhone svoj a že tak postavil k Rakúsko-Uhorsku a akoby ukázal song antifašistický Bela Čau takto, že počúva na Spotify, aby sme si mysleli, že je to frajer. Ale my všetci vieme. Ďalší track sa volá Ahoj.
Dobre, sa pýtaj. Ja som sa inokedy na tie, ja sa ti inokedy. Je to vážne. Hanka Obermauerová, príď na stage.